veď pozri, mne to ide, pozri, pozri. Máme väčšiu Urob to Česku ešte na raz, trošky. urob to ešte raz, pozri. Pozeraj, počkaj, počkaj, pozri, mne to ide, hej, ako, neviem, aké problém. Kámo, seriálne, zastávaj mne niečo také. Nemáš nejaké čo práva? Neviem, jak to zrobil. Však som... Trikrát to zrobil, trikrát to bylo. No troluješ.